Мы сейчас разговариваем с ребятами. Они сказали, что здесь будет проходить конгресс, мы на него пойдем. Будет очень много информации о биткоине. Патрик сказал, что ему очень интересна эта площадка. Дякую moc, дякую moc. Ага, эти спикеры будут на этом конгрессе. Potom Paul Rosenberg príde, ako on bude jeden z našich najlepších speakerov, potom samozrejme Andreas Antonopoulos. A koľko dohromady bude ten speaker? Američani? Áno, toto sú Američani, aj Pamela Morgan je Američanka. A Andreas napísal knihu Mastering Bitcoin, ktorá je asi najlepšia pre ľudí, ktorí sa chcú dostať do Bitcoinu a začať mu rozumieť. Pamela Morgan bude mať prednášku o decentralizovanom práve a v podstate o systéme, kde netreba právnikov na riešenie sporov, čo je veľmi zaujímavé. Smuggler ako bude mať dve prednášky, aj Frank Brown, to sú tí privacy extremists, tým pádom ako oni sa nechcú verejne nikde môcť ukazovať. Potom ďalší výborný speaker bude Sam Patterson, ktorý založil Open Bazaar. Neviem, či poznáte Open Bazaar. Decentralizovaný bazár celosvietovej a dá sa tam platiť bitcoinama. A vy že nie ste Čech, že jo? Co? My sme zo Slovenska. Jo, protože cítím ten přizvuk, víte? Jo, Jasně. Open Bazaar, jo dál. Potom Danny Gashtiger.